Dobrý deň. Vítajte v dnešnej druhej časti diskusie. Porozprávame sa o pacifickej hrebeňovke s môjim hostom, ktorý prijal dnes pozvanie k nám do štúdia. A porozprávame sa nielen o pacifickej hrebeňovke, ale aj o tom, že ju prešiel za 183 dní. A samozrejme viac informácií už o chvíľu. A ja tu mám hostia pána Vladimíra Chrabčiaka Dobrý deň. Dobrý deň. Tak, toto je naozaj veľmi zaujímavá informácia a celkom zaujímavá téma. pre len pacifik veľa ľudí láka a možno niektorí aj rozmýšľajú, či je možné to zdolať alebo nie. A my by sme si to takto mohli skôr rozobrať, že kde opäť vznikol nápad a tá myšlienka, že práve tam idem a skúsim to zdolať. A kedy, kedy ste sa takto rozhodol? Tak asi pred... 4 rokmi som získal prvé informácie v českých časopisoch, že existuje pacifická hrebeňovka, ktorá ide z Mexika až do Kanady a že sú ľudia, ktorí to prejdú ako na jeden šup. Mm -hmm. A ide sa ako cez 7 národných parkov, 48 divočín, a proste krásnou prírodou. Postupne som videl ako nejaké ďalšie filmy a nejaké články. Takže stále sa to ako proste kopilo, že toto je Niečo zaujímavé, čo by som mohol ako penzista vyskúšať. Mm -hmm. To, to a už po... bol možno aj následok toho, že vlastne už ste mali prechodené niekoľko tých, tých áno, výstupov áno. a to je bolo také čo najviac, čo by ste chceli zdolať. A, a posledný klinec do Rakvy bol film <laughs> Divočina o narkomanke Cheryl, absolútne neskúsená turistka, ktorá tam išla liečiť svoju hlavu a proste svoje minráky. A, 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 spravila, teda nešla celú, išla len ako Kaliforniu plus Oregon, ale napísala o tom veľmi úspešnú knižku, ktorá sa stala bestsellerom, potom ju ako sfilmovali a tento film sa stal ako skutočne bombou. Dostal sa ako do celého sveta aj existuje český preklad tohto filmu, takže keď som to videl, tak ako sa verím, tak keď to dala ako tá narkomanka, tak to musím dať aj ja, to ako už bola, um, hovoril som mu, tako, že hneď ako pôjdem do penzie, tak prvá vec, idem túto, idem Pacifik, manželka, tak ako najprv, že akože teda chceš tam ísť, no a potom ako už keď došlo na lámanie chleba, dobre, tak choď. Uh -huh. A tam bola potrebná nejaká príprava, pripravovali no ste sa a na to nejako? Čo sa týka ako vlastnej prípravy na Pacifickú hrebeňovku, tak... Tu kondičku som ako nepotreboval zháňať, pretože mám 50 rokov tréningu, takisto ako čo mám mať so sebou, to som takisto vedel, ale dôležitá bola príprava vlastne na tú pacifickú hrebeňovku, pretože jednak sa z toho stala ako masovka a teda tým činom to začali regulovať a púšťajú tam denne 50 ľudí, aby sa tie tábory ako neprepchávali. A ďalšia vec je, tým, že je to 4282 km a chodí sa to zhruba toho pol roka, tak už som potreboval mať ako víza a takisto zabezpečiť že ako letenky, poistenia a všetky takéto veci už to vyžadovalo ako nejakú prípravu. Mm -hmm. Takže, ale toto dokopy by mi to nezabralo viac ako ešte bolo potrebné sa niekde roka. prihlásiť, áno, zayvidovať? Áno, je potrebné sa prihlásiť. Je, je, tam existuje ako Pacific Crest Trail Association. Majú ako krásnu vybovskú stránku, kde sa treba ako zaregistrovať. A na základe to, to potom dostanete ako permit, čiže schválenie na celú trasu. A tento permit má vlastne tú výhodu, že ako prechádzate cez tie národné parky a divočiny, tak v niektorých sa vyberá ako vstupné, ale ten, kto má permit, tak vlastne už nemusí to vstupné platiť, uh -huh. ale v občas to ako aj kontrolujú. Uh -huh. Takže to, toto bolo ako vlastne po tej, po tej stránke prípravy, no a potom len išlo. potom už to išlo, ako prvete do San Diego. Našťastie v San Diego žije môj kamarát, bývalý kolega a sused, ktorý mi ako pomohol pri naštartovaní tam, pomohol mi kúpiť ako americký mobil, zohnal mi ako ten medvedí kanister a zaviezol ma aj ako na, na to miesto štartu kde hmm. sme, kde sme ako sa spoločne odfotili A výbavu mojemu... ste museli mať čo? Uh, no turistickú výbavu ako potrebnú klasiku, klasiku na na hrebeňovku. Mhm. Uh -huh. uh, nič, nič výnimočné. Výnimočné bol ten medvedí kanister, pretože uh -huh. ako u nás A To je to je na čo, lebo ako ja uh, nie som znala uh, U nás to ako nie je predpísané sa to nepoužíva, ale no. tam ako v tých medvedích oblastiach je predpísaný medvedí kanister. To znamená, že je to taký valec, asi takto vysoký, ano. do ktorého sa dávajú potraviny a na noc nesmú byť potraviny v stane. Na noc proste treba tie potraviny dať od stanu a zavesiť na strom. A to je to z toho dôvodu, že proste tie medvede, sa nesmú naučiť na ľudskú potravu, lebo tá im chutí viacej ako to, čo Jasne. poznáme dobre statier. Uh, takže veľmi tvrdo ako sa dbám o to, aby ste v medvede nedostali ani najmenšiu šancu sa naučiť na tú ľudskú potravu, lebo potom ako už sa jej dožadujú a tým činom sa stávajú nebezpečný pre človeka a musia sa zastreliť. Takže, takže, ako z tohto dôvodu sa veľmi prísne okay. dba na to. Takže my sme, my sme skutočne ako v, v, tých oblastiach s medvedmi sme nosili potravy v tých medvedých kanistroch a nalaz sme to poctivo ako dávali na strom mimo, mimo tábora. Mm -hmm. No a potom, keď sme už boli ako mimo tých medvedých oblastí, tak uh, už ako v, som aj ten medvedý kanister som odoslal tomu kamarátovi aby som mal ako ľahší batoh. Áno. A kedy, v akom čase ste sa vyberal? V akom čase ste to absolvoval? V akých mesiacoch? No, ideálny čas je, keď sa ide ako potom tých 5 mesiacov, tak od polovičky apríla do polovičky septembra, pretože sa musíte vyhnúť jarným snehom na juhu a zimným snehom na severe. Takže ideál je tých 5 mesiacov. Ja keď som sa začal registrovať, tak hodinu po spustení oficiálnej registrácie, apríl už bol vybukovaný. Mm -hmm. Takže som zobral ako termín marcový, čož nakoniec sa ukázalo, že to bolo ako veľmi dobré, lebo tým činom som získal ako ďalší mesiac. A mal som vlastne 6 mesiacov, kde som plne využil tých 180 dní, čo je na víza B2. A stihol som prísť do cieľa v Manning Parku 16. Mm. septembra, že od 18. marca do 16. septembra 183 dní. A, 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 stíhal som to ešte, ešte predtým už, potom keď som bol vo Vancouveri, tam som videl správa ako no, už tam nasnežilo a tak ďalej, takže Vy ako bolo to. Počasie? A ja som mal v roku 2018 bolo extrémne krásne počasie. Rok 2019 bol opačne extrémne zlý, veľa snehu, pršalo im tam ako aj vďaka mm -hmm. tomu to došlo pomerne málo ľudí len 524 a rok 2018 bol zase extrémne výborný bol v zime bolo málo snehu a čo sa týka dažďa tak od toho 18. marca, ako som začal po asi 25. augusta, keď som už prešiel do toho uh, Washingtonu, tak som mal stále slnečné počasie bez dažďa. Ak bol dáž, tak to bola len taká krátka prehánka, 2-3 hodiny, buď bola v noci, keď som bol v stane a nevadilo, alebo z vyšla na ten deň, keď som mal voľno a zase mi to ako nevadilo. Až potom, bohužiaľ, ten sever Washingtonu, tak tam, tam som už chytil také väčšie dažde a tým, že bolo zamračené, to bol som v obláku, takže som nič nevidel. Uh -huh. Môžem vám ukázať proste ten priebeh trasy. No, tu si môžeme prejsť, kde ste začínali celkovo, čo sa týka tej trasy, tak, že takto, čo ste tam Trasa oficiálne má dĺžku 4282 km a prevýšenie je 147,5 km. Začína sa na kanadskej hranici blízko San Diego. A najprv sa ide okolo Moavskej púšte, to je taká dosť vyprahnutá oblasť, kde je problémy s vodou a kde je veľa štrkáčov. Potom je vlastne haj Sierra, kde býva ako veľa snehu. Aj keď bolo ako zima s málom snehu, tak v Hajsiere ešte bolo ako veľa snehu. A keď som tam zapadal po pás, tak som si povedal, že akože toto si ja môžem odpustiť. A ako horles sa ma viacej lákali v Yosemite, Yosemite Valley. To je tu, je to blízko PCT. A som si povedal, ako tak radšej pôjdem ako horolet na, do Yosemite Valley. Podaril sa mi výstup na Half Dome, bol som pri El Cap, som, začal som liezť aj The Nose, takže ako s tým som fantasticky spokojný. Tam si mali po... aký najvyšší výstup? Uh, uh, tam v tej na, časti? Či tam to nebolo na, takto? Uh, na Halbdom nie je ako horecký výstup, je to ako normálny výstup s tým, že posledný úsek sa ide po tej chynej Cable Way uh, na lanách, takže ako v... ale nie je to ako nič ťažké. A potom nasleduje ako Severná, uh, Kalifornia, to sa ide ako o, krásnymi lesmi, o, f, tam som chytal ešte ako aj zamrznuté jazera, pretože ako f, to je tomu, ešte ak, stále príroda. Aj príroda, ak by ste mohli možno ešte spomenúť, v tých častiach, ktoré sme si teraz aj hovorili. Tak aká, oko, aká to okolo Moavskej púšte je to suché, vyprahnuté, naše niečo také nepozná. Vo vyšších poloách ako v tomto Mon Jacinto alebo Big Bear Lake. Tam, tam boli ako lesy. Ale tuto sa väčšinou išlo ako proste vyprahnutou mm -hmm. krajinou po tých pohoriach okolo Mohávskej púšte. Cez Mohávskú púšť sme nešli, lebo tam by sme sa uškvarili. A, a potom, potom tuto ako v Hajsierie, tak tam sú už ako lesy a takisto aj Severná Kal Kalifornia to sú ako proste krásne, krásne lesy. Po tomto sa prejde ako do ďalší štát je Oregon. Oregon je ako veľmi ľahká taká placatá krajina, na ktorej je ako veľa jazier. A to som išiel od polovičky júla do polovičky augusta. Krásne slnečno, takže ja som sa v tých jazerách kúpal, aj keď nie je to zakázané, pretože tie jazera nám slúžia ako zdroj pitnej vody. Takže my sme sa tam Ale všetci kúpali. Si Kúpali sme tam sa tam že... všetci a ináč ako toto bolo, tým, že to bolo leto, tak tam to bola ako invázia Američanov mm -hmm. z korskej triedy, rodiny s deťmi a to tam bolo ako na Korze. A potom posledná časť je uh, Washington. Tam som mal, ako všetci mi hovorili, Washington je krásny. Uh, tam som mal smolu, že ako začiatok Washingtonu to som chytil ešte tie letné opary a smog z, po z lesných požiarov. A ten sever Washingtonu, tam, tam som už chytal tie dažďové dny. Uh -huh. Ale našťastie, ako nepršalo mi v kuse celý čas. Uh, uh, bolo sa, čo neviem, 3 dní pršalo, alebo 4 dní pršalo uh -huh. potom boli 3 dní pekne, takže... Videl som ten krásny Washington. Washington je skutočne ako krásny. Uh, pripomínal mi... Uh, ako trochu naše vysoké Tatry. tiež proste skaly, dolu lesy. Uh -huh. To bola posledná časť? Ako to, to je, je posledná to? časť, áno. Uh -huh. A koľko trvalo, ak ste napríklad boli v nejakej časti, koľko dní vám trvalo prejsť, dajme tomu, jednu časť z tejto trasy? Ak by ste to takto, viete to takto nejako? No, uh, 4-5 dní alebo týždeň, kým ste sa presunuli do druhej časti? Uh, tam uh, ide sa divočinou, kde si zasúbovanie, človek musí niesť na chrbte. Uh -huh. A sú ako miesta, buď je to ako nejaké rekreačné stredisko, ktoré je priamo na trase, tých je ale pomerne málo. Väčšinou treba niekde odbočiť po ceste do nejakého mestečka. Toto nám práve pomáhali anieli, ktorí jednak okolo Moáskej púšte nám robili depoty vody, aby sme mali ako vodu. A jednak na týchto... K v trasách nám zabezpečovali transport do civilizácie, transport naspäť. Niektorí nás ako nechávali u seba spať ako bezplatne, alebo sa im dala nejaká malá, malá donácia. A čo bolo na, na nich najfantastickejšie, tak títo ľudia mali ako obrovskú radosť z toho, že my sme mali radosť z toho, že oni nám pomohli. Mm -hmm. to, bol, to, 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 to nadšenie tých dobrovoľníkov je skutočne ako fantastické a bez nich by sa ako PCT nedalo spraviť. A čo sa týka tých mimo tých dobrovoľníkov, mali ste aj nejakého sprievodcu alebo niekoho, kto vám radil, kde presne. Nie, časti, ja som, či ste to, to sám? Ja, ste som, išiel, podľa áno, mapy? ja som si stiahol ako sprievodcu a mal som vytlačené mapy ako stará škola, mal som to v papierovej forme, vážil to asi kilo, bol to niekoľko sto strán, ale mapy som ako... Vždy, čo som prešiel, som ho hodil do hiker boxu pre ďalšie eventuálne použitie mm -hmm. niekoho, kto pôjde opačným smerom. A nemal ste strach, že sa a, tam stratíte? alebo... A potom mi ako chalani nainštaloval do toho amerického mobilného telefónu mi nainštaloval elektronickú navigáciu, takže ako ste to dal. Som to mal ako uľahčené. Mm -hmm. Stratiť No, z, v roku očina, 2017 tak... sa tam v tých snehových búrkach postrácali ľudia. Boli tam ešte, sme tam videli ako, uh, listy, že hľadá sa, čo ja viem, nejaký ten a ten ír, ktorý bol naposledy videný ano. a mal takéto, takéto oblečenie, ale už, už sa ako nenašiel. Proste v tom roku 2017 tam boli bolo extrémne zlé počasie, snehové fujavice tam ich tam chytilo, tam, tam sa nejakí ľudia strátili. Takisto ako Brody riek boli veľmi ťažké, lebo bolo veľa vody a utopili sa so tam dve malé Japonky alebo Číňanky, to, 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 to neviem. Je to nebezpečná trasa podľa vás? A, ale v roku 2017, teda 2018 to bolo ako v nádherná pohoda, nebolo toľko snehu a teda tým činom ani v tých riekach nebolo. V tej siere, tak tam pár brodov bolo takých ako, no, najednou som zahúčal popás do vody, ale ako potom už vlastne, a tie brody, ktoré som robil vo Washingtone, tak to bolo po uh, suchom lete a tam už bolo málo vody. Došiel som ako k nejakému brodu, kde bolo písané v mojom sprievodcovi, že ťažký brod a nebezpečné a treba ísť ako v skupine a tak ďalej, no došiel som tam a voda, voda po členky. Ste mal šťastie, že ste mal to Ta, počasie, že tak, to tak, počasie že ako v bolo tom, dobré. To som mal veľmi šťastie ako rozumu, že v tom roku 2018 to počasie vyšlo tak, tak mm -hmm. fantasticky oproti tomu, ako to bolo v roku 2017. No a v tom sprievodcovi som mal ako aj napísané, že proste kadiaľ sa ide, že tam je mostík, že tam je potok, že tam je voda. A takisto ako že kde sa dá odbočiť na zásobovanie. Takže ja som vedel, že najbližší zásobovací bod mám o 4 dní. Takže potrebujem mať jedlo na 4 dní alebo v... a tie zásobovacie body tak boli tak. Keď bola kratšia vzdialenosť, tak poďme si za 3 dní sa dalo prejsť z jedného bodu do druhého. Pre tie najdlhšie, tak to bolo tých 6 dní, ako mm -hmm, to. Že asi tak sa Čiže či, či, trval... kde som musel mať ako na 6 dní potravu so sebou v batóvoch. Vy tu máte tak. aj medailu. No to a zaujíma, po, že to, to Po skončení dostal... som sa zaregistroval ako úspešný a e, je tam ako podmienka poslať im nejakú donáciu, pretože som vedel, že tí dobrovoľníci tam odmakali obrovský kus práce, tak som im tam dal ako takú väčšiu donáciu mm -hmm. a potom mi poslali ako medailu, teda túto neposielajú ako všetkým, ale len proste tým, ktorí dali donáciu väčšiu ako nejaká suma tak potom im poslali medailu za úspešné absolvovanie. Mm -hmm. A posledne, keď som pozeral ako na zoznam uh, úspešných absolventov za rok 2018, tak bol tam enormný nárast. Vďaka tomu peknému počasu bolo nás už 1149. Mm -hmm. Takže, a celkový počet účast tých, ktorí to prešli za všetky tie roky, tak bolo 6600. To znamená, že zhruba uh, šestina ľudí to prešla práve v roku 2018, ktorý bol ako z tohto hľadiska ako extrémne, extrémne dobrý, ľahký. Je možné ten Pacifik prejsť aj za menej dní ako 183? Samozrejme. Čo som sa zaregistroval, tak najrýchlejší to prešiel myslím, za 52 dní. Ale tí mladí to išli tak 4 mesiace alebo aj 100 dní, Mm -hmm. A to boli ako tlačený časom, že som na jar skončil školu a na jeseň idem znova do školy, alebo mm -hmm. skončím školu a idem do zamestnania, alebo medzi dvoma zamestnaniami. Takže títo ako mm -hmm. hnali ja to. Ako čo najskôr. Oni, oni ako sme na to pozerali, ako vôbec im nešlo o to vidieť tú peknú prírodu, išlo im viac menej len o to proste... Praviť PCT. Mm -hmm. Neviem, sa to ako medzi mladými stáva ako prestíž mať ako PCT, ale uh, a my, čo sme boli ako staršia generácia, tak my sme tam išli proste ako pohodička a, a čo... užívali sme si tú prírodu a, a tak ďalej. Čo to znamená pre vás, uh, že ste dali práve to PCT? ste to dokázali absolvovať za 183 dní a celkovo, že sa vám to takto podarilo a pre mňa ako celkovo úplne, že super v takomto veku. To je fakt ako dole klobúk. Ja ako som ocenil tri veci na PCT. Išiel som cez nádhernú prírodu, to bolo ako skutočne ako krása, tie jazerné oblasti v lesoch, to je, to je ako fantázia. Potom som tam stretol ako fantastických ľudí na, na, tom, na, tom PCT. Jednak anieli, jednak tí ľudí, s ktorými som ako išiel, sme tam mali ako veľmi zaujímavé debaty. Je. Raz som tam išiel s jedným chalanom, ktorý študoval kozmológiu a tak sme debatili o O Big Bangu, o expanzii vesmíru, o súčasnom mm -hmm. zrýchlení rozširovania vesmíru, o temnej hmote a proste takéto veci. Raz som bol ako s jedným profesorom matematiky na penzii, ktorý povedal, že je numerik, tak, tak sme hneď dali debatu o prvočíslach, mm -hmm. vybanačieho postupnosti, o magických štvorcoch. proste takéto. Ktoré... zaujímavých ľudí. Zaujímavých ľudí a tretia vec je ako, ak ste videli Barabášov film Sloboda pod nákladom, tak Viktor Beranek tam povedal, že akože v horách ako pocitil ten absolútny pocit slobody a voľnosti. Tak ja som tiež asi tak po troch týždňoch som si uvedomil, aha, však ja mám presne ten istý pocit, o ktorom Viktor hovoril, že naložím si ten batoh na chrbát a idem. A nemám absolútne žiadne problémy, o nich sa nemusím starať, Uh -huh. proste... Sloboda, voľnosť sloboda absolútna sloboda a a voľnosť Zrejme napriek vášmu veku máte zrejme isto dobrú kondíciu a myslím asi to nie je možno to posledné ale ešte plánujete nejaké výstupy nejaké cesty alebo niečo či no, už to... ste to zabalili práve nie, tým pacichinu? nie že <hý> samozrejme ešte moja kondička mi okolo možné. a tohto roku už máme rozbehnutú Aliašku s prechodom cez Chukotský priesmik Uh -huh. Čiže vlastne ešte toto Ešte, ešte ako nekončím, ešte uh -huh. to nekončím. A ináč na tom PCT som nebol ako najstarší, boli tam ako, čo išli, ako v starší, PCT, hej? s ktorými som sa rozprával, tak ako najstarší má 67 rokov, či došiel to, neviem. A potom, čo boli tam ako starší, aj 70, tak tie už nešli ako celé PCT, uh -huh. ale išli proste len ako nejaké sekcie, že týždeň alebo dva týždňa, tak ako, takže ako. Taký, ako kondička bude, tak ako... má. čo, robíte, ešte. čo robíte všetko preto, aby ste tú kondíciu mali? Lebo ako sa vám to darí, že ste v takejto kondícii aj napriek? napriek e, no, to je tá moja... Dajte nám ako, nejaký tip. Tu, turistika, pravidelná turistika, ako chodím mm. stále. Ako v... Že toto teraz vás tak udržia. Keďže teraz som penzista, tak môžem ako aj cez hoci, ktoré idem v týždni, mm. -hmm. ako v... Čo aj teraz zime, ako konečne aj v Malých Karpatach bolo nasnežené, tak s kamarátmi penzistami z nášho turistického klubu zajtra ideme z penzijskej baby do Bratislavy na bežkách. Jasne, ideme. Je pre vás turistika vášaň? Ja som pracoval ako špecialista na jadrové reaktory v kancelárii, sedel som pri počítači. Takže ako nutne som potreboval aktivity, nejaké, aby som vykompenzoval to sedenie, takže ako chodím na turistiku, lyžujem, bežkujem, plávam, tá, takže takéto pohybové aktivity... Ste v pohybe. V pohybe mám a vďaka tomu sa udržujem ako v takejto kondičke. A povedal by som, že ja som ešte človek minulého tisícročia, keď uh, som vyrastal malom mestečku, na kraji malého mestečka, takže ako má tá príroda dobre prepleskla. Mm -hmm. A teraz, keď vidím uh, tie dnešné malé deti, ak ich rodičia ako pred všetkým chránia a fúkne vetrik a už sú choré, a už ich hľadujú všetkými pilulkami, tak to ako... Ja to som v je... živote ešte nebol chorý. Tak to je tak, super. Takže nejakú to klípku, je... alebo proste nie, niečo také. V det, ako detsko som prekonal nejaké tie detské osýpky a takéto mm -hmm. veci, čo, čo bolo ako štandardné, ale... Ste v dobrej kondícii. A vďaka, vďaka, tomu, že som ako aj svoj žalúdok trénoval, tak som mohol piť nefiltrovanú vodu počas celého prechodu USA. Hej, ukázali ako piť filtrovanú vodu. Týždeň som to filtroval, potom som si že to je ako veľká strata času. A že aj keď sa napijem nefiltrovanej vody z prameňa a z malého potoku, tak ako to strávim bez problémov, samozrejme veľké potoky a jazera, najmä keď som sa v nich vykupala ja aj psi, tak to som to radšej, prefiltro, radšej prefiltrovalo. Mm -hmm. ale, ale bez akýchkoľvek zdravotných problémov, ani otláky, ani plus ani nejaké problémy s nohami. Niektorí tam ako mali, že proste sedia, sedia deň a močil nohy v lavori s nejakou sódou. Mm -hmm. Ja ako absolútne nič. Dobre. Tak to je super, že, že, máte takúto kondíciu a hlavne, že máte tú motiváciu a že sa nevzdávate aj napriek veku, ešte vás čaká a tá aliaška. A ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijal opäť pozvanie k nám do štúdia, že sme sa mohli porozprávať o tej pacifickej hrebeňovke. A verím, že síly, pevná vola a všetká tá pozitívna energia vám vydrží aj ďalej. No to dúfam aj ja. Takže ďakujem pekne. Ďakujem, dovidenia. A milí televízni diváci, ak uh, mali ste teraz dobrý tip, ak máte v pláne zdolať Pacifik, tak nech sa páči, môžete. Ja vám v tejto chvíli prajem pekný zvyšok dnešného dňa.